Ranné kruhy na školách. Niektorí ich vítajú a niektorí zatracujú. Ja nie som učiteľka, som účtovníčka a mojich detí sa to prakticky toto netýka. Napriek tomu ma zaujíma, čo sa deje na základných školách a podala som na ministerstvo niekoľko otázok. Toto je tretia z nich a znela, kedy a kto schválil ranné kruhy a zaradil ich do školských osnov ako povinné pre deti. Čo je ich obsahom a kde nájdem usmernenie, že v prípade neúčasti sa jedná o neospravedlnenú hodinu. Odpoveď ministerstva. Ranné kruhy sú formátom, ktorý sa využíva 10 ročia v mnohých krajinách. Obsah ranných kruhov závisí od voľby učiteľa. Štandardne ide o aktivity pre posilnenie vzťahov. Posilnenie vzťahov nie je základnou a prvoradou úlohou školy predovšetkým vzdelávať. Ministerstvo školstva k tomu vydalo príručku aktivít, ktorú vám pridám do popisu videa. Prosím vás, pozrite si to. Na mňa to pôsobí, že základná škola sa vracia do aktivít a supluje materskú školu, alebo máme tak strašne zaostalé deti, že sa im musíme špeciálne venovať. Všimli ste si, že ministerstvo mi neodpovedalo na to, či boli alebo neboli ranné kruhy zaradené do školských osnov, pretože je markantný rozdiel v tom, či sa niečoho zúčastňujem dobrovoľne a či je to súčasťou školských osnov, kedy by to už bolo povinné. Citujem ďalej, škola si môže ranné kruhy zaradiť do školského poriadku v súlade s pravidlami pre tvorbu školského poriadku v závislosti od spôsobu spracovania a zapracovania do školského poriadku a z toho vyplýva alebo nevyplýva neospravedlnená hodina. Bližšie informácie k ranným kruhom sú dostupné aj na ich stránke, ktoré takisto prikladám do popisu videa. Cieľom ranných kruhov je podporiť pripravenosť žiakov na vyučovanie a vytvorenie bezpečného prostredia na zdieľanie pocitov a názorov. Zaujímavý je predovšetkým 6. bod, ktorý je určený pre učiteľov. Majú im pomôcť nenásilne začleniť dôležité témy do vyučovania. A ktoré sú to? No tak to je veľmi dôležitá a zásadná otázka pre vás všetkých rodičia. Ja opakujem, škola má predovšetkým učiť a vzdelávať. Nie tolerovať môj pocit, že 2 plus 2 je 5. Opäť opakujem, rodičia, všetko je len a len na vás. Nespoliehajte sa na vládu. Tá dala voľnú ruku drukerovým 89. novinkám, okrem iného. A ja nehovorím, že všetko zlé, ale pokiaľ sa má táto generácia na základných školách vzdelávať podľa tohto systému, týmto smerom, bávam sa, že túto generáciu v živote nečaká nič dobré. Nebudú vedieť prežiť.